Zdravím vás pri Let's Play na Minecraft Pocket Edition. Dneska si ideme zahrať klasický survival bez žiadnych modov, takže sa máme na čo tešiť. Počkaj, to je tam vlk. Áno, to je tam vlk. No, takže sme v lese, takže to ma moc neteší, lebo to budú zombíci pod tými stromami. Toto sa mi nepáči. Ale tu je lúka, dobre. Takže lúku berem späť. OK, lúka, to je fajn. V tej jaskyni by mohlo byť železo. Každopádne sa tam pozriem. A tam nič nevidím. Ale počkaj. A je tu železo, takže sa poň vrátim, keď budem mať kamenný krompáč aspoň. Tak. A momentálne tu nevidím žiadny strom. Ale tam sú stromy, takže slnko ešte len tam. OK. Tak. Dobre. Takže tu si narobím tieto stromy a postavíme si úplne malý baráčik na túto noc. Škoda, že tu nie sú ovce. Vidím jednu, takže pôjdeme si z nej získať vlnu. Hrám to na 0.15 a je tu, čo sa mi páči na 0.15 a výhodou je, že tie ploty a tie bráničky sa dajú robiť podľa toho, aké máte drevo, tak sú napríklad, keď máte to savanové, alebo neviem, takéto oranžové drevo. Keď to použijete, tak to je oranžové a keď použijete napríklad čierne drevo, tak je to čierne. A ešte tú vodu, určite poznáte pri 0.8 a 0.9 sú také predely vo vodách. Takže tunak to Mojang upravil a je to, nevidno tie predely a ešte slnko krásne, môžem vám rovno aj ukázať slnko. Kde je slnko? Tam si môžete všimnúť, že to slnko je také aj vytieňované alebo niečo také, takže to sa mi veľmi páči. Takže narúbam ešte trocha dreva a dobre. Tak. Toto video bude krátke, približne 10 minút, takže určite vyjde ďalšie video za nie veľmi dlho. Budem sa snažiť natočiť aj ďalšie video. Tak. Dobre. Tak. Tak dobre. Ešte si narúbam ešte tento strom zrúbem a začneme si stavať. Tak, dobre. Tak. Tu toto drevo rozkraftím. Tak. 2 staky, 2,5 staku. To sa určite hodí. Pri jaskyni nechcem bývať. Taký úplne malý lilinký domček. A tunak si môžete všimnúť, že tunak nie je ten prediel v tej vode. Vidíte? Tak tunak kľudne aj pri vode. Tak. A ešte dáme ho troška o jeden blok väčší. Som sa lakol tej kravy. Tak. Dobre. Čo ma dosť mrzí pri tejto verzii je ešte, že sa to nedá skloniť. To bolo aj pri tých starších verziách. Že napríklad zohnúť, ako to je pri počítačových verziách. Proste sa to nedá zohnúť. Ani bežať. Iba normálna chôdza. Ajaj, som si tu omylom položil drevo. Tak, op. A ideme si spraviť crafting. Tak, mám crafting. Položím si ho sem do baráčku.
trošku, tak, a vykraftíme si dvere. Tak, dvere, wooden door, tak. A spravím si nejaký ten meč, tak, a tak. Tak, a ideme na tú kravu, tu. Meso potrebujeme a kožu, tak. A tam som niekde videl ovce. A tu je jedna ovca. Tak, viete, spravíme si posteľ. To bude asi najlepšie. A každopádne, ak nastane noc, tak ja spravím strih, aby sme v noci nečakali a ozvem sa ráno, ale noc nám zatiaľ ešte nehrozí, ešte je deň, takže to by malo byť OK. Ešte tuto, tak. Ešte jednu ovcu na posteľ. Nevidím. Akože docela by ma potešilo, kebyže vidím, lebo fakt tá posteľ by sa nám zišla. Nevidím. Nevidím to nikde. Ale tam si potom môžeme ísť naťažiť, ak je slnko. Tam. Ono zapadá tam, takže... tam je. Dobre. Takže v tomto diele sa nám možno podarí ešte spraviť aj posteľ. Takže to budem rád. Ja som už jedno video nahrával, ale voľako YouTube mi ho nechcel zverejniť, takže nahrávam ho teraz pre vás druhý raz. To video, lebo mi tam písalo, že to video je moc dlhé a preto malo len 17 minút, takže nerozumiem. Tak a ja si spravím tú posteľ. Tak, dobrá posteľ máme. Tak, a ja si spravím krompač a pôjdem skúsiť zobrať nejaký ten cobblestone. Tak. Tu. Tak. Ešte mám čas. No, ešte trocha času mám. Tak pôjdeme. No. To sa nám už smieva, to sa nám moc neoplatí. Takže ja takto skúsim, ešte nejde nám spať. Tak si vykraftím lopatku. A to by nám už malo ísť spať, nie? No hej. Tak. Ale prečo mi nejde spať, veď slnko už zapadlo. No, konečne. Takže ja sa vyspím, pôjdem troška po cobblestone a tento diel by som potom už aj ukončil. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ak sa vám páčilo, dajte like a ak ma chcete podporiť v tvorbe, dajte odber. Tak, ale toto nechcem. Toto je tu na blbé. Tak. Dobre. Ja troška naťažím. Tak. Takže v budúcom diele si spravím určite už kamenné nástroje. A tak. OK. Ešte takto troška naťažím. Tak, koľko mám koblu? 26. Tak. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo
A ako som už povedal, ak sa vám video páčilo, dajte like, ak ma chcete podporiť v tvorbe, dajte odber. Takže zdravím vás